Meči nastoupí do zápasu, ktorom hrajú ešte Koľník a Rúžička v drese Dukly Trenčín, a keď budeme mať čas, ukážeme si aj portréty Tesly Pardubice, hráčov, ktorí dnes hrajú v úvode zápasu. V červených dresoch z prava do ľava, kým Dukla Trenčín v dresoch žltých. Zase opačne. Stretnutie rozhoduje Jiří Lípa, tam ho vidíme aj s druhým, aj s jedným z dvojice asistentov Borisom Janíčkom. Jiří Lípa z Prahy, Boris Janíček z Bratislavy a Vladimír Mihálik z Topolčian. To je trojica, ktorá dostala dôveru rozhodcovskej komisie Výboru zväzu ľadového hokeja do dnešného štvrtého stretnutia. Do stretnutia, ktoré v prípade víťazstva Tesly Pardubice urobí bodku za finálovou sériou, v prípade víťazstva Dukly Trenčín posunie súboj tejto dvojice až do rozhodujúceho piatého zápasu, ktorý by sa hral piatok na štadióne Tesly Pardubicia. Tesla v útoku podľa oznámenia, ktoré sme dostali od Vladimíra Martinca, nastala zostavil proti predchádzajúcemu zápasu. Jediná zmena, tento muž, ktorý pred chvíľočkou vystrelil, Kovařík nastúpil ako center prvého útoku, teda s krídlami Janecký a Šejba. Inak žiadna zmena oproti už známej zostave prakticky z celej sezóny, ktorej Tesla tak úspešne reprezentuje pardubický hokej, veď prakticky prehrala v celej sérii dlhých stretnutí len v piatich prípadoch, a to je obdivuhodné. A v play-off systéme tam doteraz len jeden jediný raz, naposledy teda pred dvoma dňami práve na tomto ľade. Výborná strela Janeckého vyskúšala postrel Eduarda Hartmana. Príležitosť domácich. No, veľa nechýbalo, znovu to bola kombinácia tak trochu zdanlivo ležerná, ale nasledovala strela smerom na Haškovú bránu. Mečiar, Čech, Evžen Musil, Musilová strela končí v náručí brankára Hartmana. Domáci vyhrali vhadzovanie. Jiří Látal. Růžička. Znovu Růžička, iba vyhodený puk. Bude to zakázané uvoľnenie Dukly Trenčín a mohli by sme sa teraz, hádam, pozrieť, poprosím režiu, rýchle do tvári hráčov Tesly Pardubice. Alebo radšej počkajme, vhadzuje sa v blízkosti trenčianskej brány, tak sa radšej venujme tejto akcii. Jiroutka Suhradu, mimochodek, hlubina. Pokus Tesly o break, Ludvík Kopecký, postavení mimo hry. Hrá sa tretia minúta, vpravo hore to vidíte, stav je bezgólový, 0-0. O stretnutie, to je prirodzené, bol rovnako enormný záujem ako o nedelnejší súboj. Trenčiansky štadión s kapacitou 6200 divákov nijakovsky nemohol stačiť na to, čo sa dialo v samotnom meste, ale nie len v meste, ale v celom okrese vlastne. Pretože trenčianska Dukla má veľa priaznivcov a so zlepšujúcimi sa výkonmi tých fanúšikov logicky pribúda. Kopeckého strela, opäť odpískané. Na modrej teda technický priestupok, postavenie mimo hry. Vľavo na striedačke Tesly, dvojica trénerov. Vladimír Martinec, vidíte sám, na začiatku stretnutia otvára dvierka a diriguje rytmus striedania jednotlivých formácií. Na ľade je prvý útok vedený Kovaříkom. Opäť postavenie mimo hry.
proti prvému útoku. Tesly nasadil Jaroslav Walter, na ktorého sa pozeráme, ktorý opäť sedí v obleku. Dnes nám už otvorene prezradil, že preto začal nosiť oblek, lebo sa mu podarilo skončiť úspešnejšie v bilanci ligovej súťaže ako hokejistom Duklí Hlava a v meraní síl vojenských kolektívov. Teda on dosiahol to, čo chcel, a jeho zverenci tiež. V tejto chvíli obrovskú šancu využíva obranca Pavlas. K radosti všetkých divákov. Po kombinačnej akcii, pozrime sa na to znova, Haščák nezištne vrátil. Štvrtá minúta úvodnej tretiny. Tu je strelec gólu s 20-tkou na trenčianskej striedačke, ale zároveň dve minúty pre jedného z domácich hráčov. Toto bude. Už je tam Tomáš Kapusta a rozhodca Jiří Lípa. Musí vysvetľovať, no musí. Vysvetľuje, pretože sa o to kapitán Dukly zaujíma. Je tam aj Janecký, aby si vypočul názor Jiřího Lípu. Tomáš Kapusta za nedovolené bránenie dostáva dvojminútový trest v štvrtej minúte stretnutia, ale akcia dokončená bola, gól platí, Dukla vedie 1-0. A trochu dlho to trvá, kým sa domáci... Aha, tak gól neplatí, predsa len. Preto toľko zdržania. Takže 0-0, ja sa vám ospravedlňujem, ale dohadov bolo strašne veľa. Gól najskôr objavený na svetelnej tabuli, potom zrušený verdiktom rozhodcu Lípu, takže nič sa nemení. Naopak, Tesla hrá presilovku za stavu 0-0 v 4. minúte. Petr Vršanský, gól. Neplatí. Neplatí a pravdepodobne za faul na brankára, a tam bol Robert Vršanský, ktorý bol v brankovisku. Pozrime sa na záznam, či to všetko uvidíme. Áno, tu je Robert Vršanský, ktorý sa dostal do brankoviska, a naozaj tam v tejto chvíli, keď nasledovala strela jeho brata z pozície ľavého obrancu do trenčianskej siete, aj ďalší pardubický hráč bol. Takže Jiří Lípa na začiatku zápasu neuznal gól na jednej, na druhej strane, čím dal jasne najavo, že bude rešpektovať len absolútne fair play hrané akcie, nezávisle na tom, či pôjdu z hokejok domácich alebo hostí v tomto stretnutí. Áno, 0-0, štvrtá minúta a ešte minútu a 40 sekúnd budú hrať hostia presilovku, majú možnosť hrať presilovku. Čech má puk. Vršanský. Seidl. Musil Čech. Seidl. Petr Vršanský. Musil. Čech sa snažil vystrojiť, ešte Seidl. Znovu Čech, Seidl, Čech, Seidl. Domáca štvorica sa snaží zo všetkých síl vykrývať priestor, ale Musil má šancu. Robert Vršanský opäť v akcii pred brankárom Hartmanom, tam, kde mu Lípa odpískal postavenie v brankovisku. Seidl, Musil, Petr Vršanský. Hartmann zlikvidoval jeho veľkú streleckú príležitosť. Ešte stále Tesla v akcii. Sekeráš. To sú rušné dlhé sekundy pred trenčianskou bránou. Trenčín sa ubránil. Rúžička, odpískaná prihrávka cez dve čiary. Postavenie mimo hry na strednej čiare. 20 sekúnd do návratu vylúčeného Tomáša Kapustu. Hokejistu, ktorý, ako som na začiatku hovoril, vyrastal na gotvaldovskom ľade, hrá 6. ligovú sezónu,
prišiel sem do Trenčína z Ihlavského Bčka, keď sa mu v Ihlavskom Ačku nenašlo miesto v ligovom týme. Haščák a Jiroutek na buli. Začala sa 6. minúta. Stretnutia, góly 2 sme videli, ale ani jeden neplatil, takže 0-0 na Trenčianskom zimnom štadióne. Koniec presilovky a gól! Ešte v poslednej sekunde presilovky. V poslednej sekunde presilovky Ladislav Lubina. Tam je v klbku svojich spoluhráčov pri striedačke. Pozrime sa na tú akciu znova. Ludvík Kopecký má puk. Prihrávka pomedzi dvoch obrancov a spätná do dobrej streleckej pozície bezprostredne pred Trenčianskou bránou Ladislav Lubina iba jemne tečoval, videli ste, ale veľmi pohotovo tento puk a predsa len Tesla využíva presilovku. Možno, že ten gól padol už sekundu po skončení trestu Tomáša Kapustu. To rozhodujúce nie je. Podstatné je, že Tesla vedie nad Duklou Trenčín v 6. minúte stretnutia 1-0. Marek, Janecký, Brázda. Janecký. A znovu Janecký, keď váhali príliš dlho trenčianskí hráči. Šejba! Len tak tak. V poslednej chvíli mu stačil ešte Hartmann vložiť hokejku do jeho streleckého úmyslu. Dukla sa musí takto oslobodzovať za cenu zakázaného uvoľnenia, ale Tesla to nechce rešpektovať. Hašek rozohral útočnú akciu. Kovařík. Kovařík stále. Mečiar dobre pozične. Šejba. Jeho druhý strelecký pokus dnes bezprostredne po sebe na Hartmanovú bránu. Kolník je sám. Osamotený, nevyťažil veľa z tejto útočnej akcie, iba v hadzovanie v obrannom pásme Teslu Pardubice. Odchovanec nitrianskej hokejovej liahne Kolník, ktorý popri Rúžičkovi a Cígerovi nabral ligové obrátky v priebehu pôsobenia v Dukle Trenčín. Musil. Jiří Látal, ešte tam bol úplne sám pred trenčianskou bránou Robert Vršanský a aj tečoval strelu od modrej, našťastie pre tohoto muža ponad jeho bránu. Toto je zaca pôvodom Skaličan Eduard Hartmann a vypracoval sa trenčianskej bráne na takú úroveň, že s ním v širšej nominácii rátajú aj reprezentační tréneri. Cíger, nepresná rozohrávka domácich. Jiří Látal. Vršanský, Robert. Čech, tam nemá nikoho. Růžička, pri ňom Petr Vršanský. A Růžička sa nepresadil, lenže dôvodom jeho neúspechu bol faul, ako ukazuje rozhodca Jiří Lípa. Faul Petra Vršanského. Zadržanie, odchádza tento obránca Tesly Pardubice v 8. minúte na trestnú lavicu. To sa na to dívame ešte raz. Bol to faul evidentný, trest teda opodstatnený a prvá presilovka domácich. Odohraných 7 minút, 25 sekúnd. Tesla Pardubice vedie v Trenčíne 1-0 gólom, ktorý dal Ladislav Lubina. Haščákov útok poslali tréneri Walter a Výbok na prvú časť presilovky. Kapusta, Kron, Hrubeš, hostia sa ubránili, vyhadzujú,
vysokým lobom puk až sem. Bokroš, Pavlas, Kron, Haščák dostává přihrávku. Kron, vzadu Pavlas, Kron. Dobře rozestavená štvorica brániacich Pardubičanov neumožňuje domácím vystrelit. Teraz tvrdá strela Pavlasova, ale stačil ju ešte vytlačiť brankár Hašek nad svoju bránu. Rovná minúta uplynula z trestu vylúčeného Petra Vršanského. Dívali jsme se na autora strely, která ohrozila pozíciu Dominika Haška. Tu je to ešte raz. No, tam se ještě snažil Kapusta tečovat ten puk. A možno to byla jeho hokejka, která usmrnila puk ponad pardubickou bránu. 9. minuta. 1-0 pro Teslu, která se znovu úspěšně vyhoděním puku brání tlaku domácích. Sekeráš. Růžička, jeho neúspěšné obhodění na Šejbu. Šejba Janeckému. To může jinak. Mečiar. Janecký. A Tesla sbírá cenné sekundy. Šejba. Len tak tak. Nerešpektujúc, že jich je o jedného menej na hracej ploche. Kombinácii sú Janecký, Šejba i ich spoluhráči skutočne v tomto ligovom ročníku perfektní. Jiří Látal. O sekundu sa vráti, už je tam vylúčený Petr Vršanský a zapojil sa do hry. Dukla teda prvú presilovku v dnešnom stretnutí nevyužila a v polovici 10. minúty stále vedú hostia 1-0. Musil Čech. Seidl. Musil Čech. Robert Vršanský, po něm Valko. Cíger. Růžička prudku prihrávku nespracoval. Růžička. Byl před bránou v dobrom postavení Gregor, ale Růžička mu nestačil, lebo byl těsněný prihrať. Ještě možnost, mimochodek. To byly rušné sekundy před Haškovou bránou, které se skončily pre Teslu šťastně. Rychlý break, Musil. Ještě Musil. A Kozdela. Hra nadobúda tempo, mimochodek. Bol príliš sám. Střída, Musil, vyhodený puk. Končí se 11. minúta úvodnej tretiny. Tesla Pardubice vedie v Trenčíne nad Duklou 1-0 gólom, ktorý dal Ladislav Lubina v 6. minúte. No a hádám, ano, v této chvíli už je to jasné, při zakázanom uvolnění Dukly sa můžeme pokojně vystřídat aj my pri mikrofóne, keď medzi tou 10. a 11. minútou sa diali na ľade pred jednou i druhou bránou hokejové veci, které radi vidíme, ale trenér Walter musí premýšľať ďalej. Jeho kolektív prehráva 0-1 na začátku 12. minúty. První pětka domácích na ledě vedená Haščákem, proti ní třetí Pardubická, kterou vede Jiroutek, Pavlas, Kapusta, Kron, Haščák, Kron, Bokroš, Pavlas, Kapusta, Haščák,
u něho Hrubeš, Lubina, Jiroutek. Ponechaná výhoda, jinak signalizované postavení mimo hru. Začala 13. minuta první třetiny, Dukla Tesla 0-1. Kron. Mečiar a Cíger. Kovařík, Janecký, stále Janecký, Šejba, Pavlas dobře vykryl prostor, Marek, už byl kotouč ve středním pásmu podle názoru rozhodčího Vladimíra Mihálika, takže hra je přerušena v době, kdy je odehráno 12 minut a 59 sekund z první třetiny a kdy Tesla Pardubice vede na trenčínském ledě 1-0. Sekeráš, Růžička, Marek, Šejba a Cíger půjde na trestnou lavici. Ve 14. minutě Cíger 2 minuty za podražení. Podíváme se ještě jednou na přestupek úspěšného československého reprezentanta do 20 let, Zdeno Cígera. Šejba je hráč, který má vynikající techniku hole, dokáže si krýt kotouč a je těžké ho čistě zastavit. Trenčínský hráč, když tak nemohl učinit i způsobem fair, sáhl k faulu. Takže přesilovka Pardubic, hraje druhá pětka, vedená Čechem. Haščák, Ron, Pavlas a Bokroš brání. Čech má na křídlech Musila a Roberta Vršanského, za nimi jsou Petr Vršanský a Seidl. Musil. Čech. Robert Vršanský, Čech, Seidl, dobře do skrumáže vystřelil. Už byl kotouč ve středním pásmu. V 15. minutě ještě minutu a 7 sekund bude sedět Cíger, rodák z Martina, na trestné lavici. Bránící čtveřice Dukly Trenčín teď ve složení Kapusta, Růžička, Sekeráš a Látal. Pardubičtí mají na ledě třetí pětku, vedenou Jiroutkem. To je řada, která by měla být tak dobrá, že by měla aspirovat nejen na místo v sestavě Tesly. Růžička, Kapusta, Jiroutek, ten už má dokonce na svém kontě reprezentační start, stejně tak jako Lubina, ten dokonce několik, no a Kopecký přesvědčil v prvním utkání v Trenčíně, v tom třetím finálovém, že je hráčem, který se dokáže individuálně výborně uvolnit, technicky vybavený. Teď uvolní Lubinu a jen tak látal, že neusměrnil kotouč za záda Hartmana. Kapusta, Pavlas, to je závěr pardubické přesilové hry. Podívejte se, je tu nástup
Cígera na ledovou plochu, to znamená, že pardubičtí tuto přesilovku nevyužili, ale mají Kotouč, Hrubeš. A Hartmann před dvěma útočníky Tesly. Vůbec, i když oba týmy začaly tak trochu vlažně čekajíc spíše na chybu soupeře, překvapilo to u domácích v obraném pásmu, že nechávali hráče Tesly snadno získávat Kotouče, rozehrávat, nenapadali tělem a z toho vytvářela Tesla vynikající střelecké šance. Může být štěstím pro domácí, že za to zaplatili jenom jedním gólem. Janecký znovu, ale už Kron. Šejba, má tam Kovaříka, ale jde sám. Pavlas. Kapusta, Haščák. Offside. Uplynuly 3 sekundy ze 17. minuty. První třetiny 0-1. Robert Kron, který přišel na vojnu z Brna, rovněž hráč, který musí mít reprezentační ambice, protože na to hokejově má. Valko. Valko. Janecký, offside. Aha, tak sevření Kotouče. Myslím, že říkám, že hráči musí mít ambice, pak tím samozřejmě, abyste si to špatně nevysvětlovali, neříkám, že musí být v národním mužstvu, ale měli by se o to snažit. To je důležité, aby vytvářeli konkurenci v reprezentačním kolektivu. Nejde o to, aby komentátor určoval trenérům národního mužstva, kdo má hrát v reprezentaci a kdo ne. Robert Vršanský. Suhrada. Petr Vršanský. Valko. Petr Vršanský. Bratr Robert. Ale musí se rychle vrátit, protože ho atakuje Cíger. Látal. Už běží 18. minuta první třetiny. Růžička. Petr Vršanský. Čech. Najel rovnou do toho trichtýře, který tvořili Látal se Sekerášem. Látal. Lubina. Látal. Cíger. Kopecký. Lubina. Hrubeš. Jiroutek, Pavlas, postřele Roberta Krona, Kotouč až nad plexisklem v té ochranné síti. Ale byl to pardubický hráč, který poslední tečoval Kotouč, proto se vhazuje po pravici brankáře Haška. 18:28 je odehráno z první třetiny, Dukla Tesla 0-1.
Kapusta, Bokroš, Pavlas. Hartmann na Kapustu. Hrubeš. Už se zdálo, že chybuje, ale včas to napravil Jiroutek. Pavlas. Haščák. Necelých 60 sekund do konce úvodní třetiny. Kron. Rozhodně první trenčínská pětka, tedy přesněji řečeno ta Haščáková, protože někdy nastupuje jako první pětka Růžičková, tak tedy Haščáková je jediná, která si dokáže vytvořit soustavný tlak v obraném pásmu Tesly. Ostatní dvě se tomuto způsobu hry zatím nedostaly. Jiroutek. Pavlas. Šejba. Haščák, 10 sekund do konce první třetiny. Ještě pokus Dukly, už ne. Naopak Tesla, Janecký a ještě vyzkoušel Hartmana. Je tu siréna, která končí úvodních 20 minut. Padl v nich jediný gól, který dal v 6. minutě Lubina z přihrávky Jiroutka. Myslím si, že Tesla vede zatím zaslouženě, protože je hokejovějším celkem. Kom druhé třetiny vám želáme dobrý podvečer. Tesla Pardubice vedie 1-0 gólom, který dal v 6. minutě Ladislav Lubina. Diváci tu na Trenčianskom zimnom štadióne viděli ještě góly 2 na jednej i druhé straně, ale ani jeden, ani druhý hlavní rozhodca stretnutia Jiří Lípa neuznal. Pozrime se před začátkem druhej tretiny do tváří mužstva Tesly Pardubice, po brankárovi Bartovi Miloš Hrubeš, obránca Pavel Marek, další obránca Petr Vršanský, jeden z dvojice bratov Vršanských Martin Střída, další obránca Jiří Seidl, Tomáš Srnka, po něm Jan Filip, ty zatím nedostali ty dva příležitosti, Stanislav, tam je Hašek, brankár, to máme v poradí podle čísel, Jiří Šejba, po něm obranca Stanislav Mečiar, který se stále zlepšuje, Otakar Janecký, Ludvík Kopecký, Jiří Lupoměský, strelec gólu doteraz, jediného gólu, ďalej Čerlínský, Jan Čerlínský, Koreček, Robert Vršanský, Herold Čech, Musil, takže Musil a poslední Jiří Kovařík ze zostavy, kterou má, respektive ze soupisky, kterou má k dispozici trenerská dvojica Vladimír Martinec a inženýr Vladimír Šťastný. No a skôr ako Jiří Lípa odpíska úvodné boli druhé tretiny, my sa pozrieme na akciu Tesly, to je Ludvík Kopecký. A poslední, který se dotkol puku, Ladislav Lubina. Ano, bylo to ještě při presilovke, tam jsme to teraz viděli, že ještě nějaká ta sekundička, alebo možno už iba stovky sekundy chýbali do návratu tedy vyloučeného obrancu, respektive krídelníka Tomáša Kapustu. Takže po využití presilovky vedie Tesla Pardubice nad Duklou Trenčín po 20 minutách 1-0. Tu je náhradný brankár hostí Libor Bárta. Popri Dominikovi Haškovi to samozřejmě má občas jednoduché, že nemusí chytať, ale treba aj povedať, že veľa príležitostí na to, aby ukázal, aké sú jeho brankárske schopnosti v ligovej súťaži nemá. Eduard Hartmann, ten je zasa pevnou posilou, rovnako ako Hašek Tesle Pardubice, pevnou posilou Dukly Trenčín a v priebehu ligovej sezóny dostali príležitosť aj dvaja jeho partnery zo súpisky, zo zostavy Radek Tóth a aj mladý Eduard Harvánek, ktorý tiež vyrastal v Skalici. Pripravený začiatok druhej časti hry.
Otto Haščák a proti němu Jiří Kovařík na úvodnom buli. Už to neplatí. Alebo predsa len. Ano. Začala sa druhá tretina. Stretnutia, ktoré púta napriek tomu, že sa hrajú aj iné zápasy ďalších častí ligovej tabuľky o umiestnenie i o postup. Predsa len finále je finále. Škoda, že sa nepodarilo v termínovom kalendári nájsť pre finálové zápasy osobitné dny, aby sa im mohla venovať pozornosť všetkých priaznivcov ľadového hokeja v celej našej vlasti. Kronová blesku rýchla akcia. Haščák. Kapusta. Haščák. Okroš. Vystrelil, ale Hašek kryl túto strelu. Už nestačil Kapusta tečovať. Janecký. Oba kolektívy rýchlo striedajú. Na začiatku druhej minúty, druhej časti hry. Sajgo. Strelec gólu. Nie, to je Robert Vršanský. Musil. Tvrdo, ale nepresne. Sekeráš a Robert Vršanský, domáci, úspešnejší, ale už nie, už to neplatí. A gól! Gól v sieti trenčianskej Dukly a jeho autorom Zdeněk Čech. Tu sa teší strelec gólu v druhej minúte, druhej tretiny. Domáci získali puk. Pozrite sa, traja hráči v žltých dresoch, ktorým sa nepodarilo dostať puk z vlastného obraného pásma. Náhodou sa k nemu dostal Zdeněk Čech a ten svoje kvality a svoj hlad po góloch, dalo by sa povedať, pretože je to vo finálovej sérii jeden z najúspešnejších strelcov. Tesly Pardubice okamžite bez rozmýšľania využil. To všetko sa udialo v prvej minúte a 45. sekunde, kedy Tesla Pardubice dosiahla svoj druhý úspech, vedie teda na trenčianskom ľade 2-0. Postavenie mimo hry. Suhrada na buli. Mladý trenčianský útok, mladý vlastne ani. V podstate ani jeden hráč nie je starý, ale títo traja, keď im zrátame vek, sú zo všetkých formácií najmladší. Postavenie mimo hry. Zase na druhej strane, na začiatku tretej minúty, druhej tretiny. Valko. Lubina. Pokus o break. A ktože iný v tomto útoku, ak nie Ludvík Kopecký na koncovke. Postavenie mimo hry. Áno, postavenie mimo hry na strednej čiare, ale v zápäti opravený verdikt čiarových rozhodcov hlavnými Žimlípom, ale odpískali postavenie mimo hry na strednej čiare. Takže boli v absolútnom strede hracej plochy z hľadiska rozvrstvenia jednotlivých tretín na ľade a na akcii. Prvý útok, Kovařík, Šejba ide za pukom. Nebude to zakázané uvoľnenie, hoci domáci rozohrali veľmi nepresne. Janecký. Marek. Kovařík. Mečiar.
Stále Mečiar. Kovařík zpět, ale příliš prudko. Kto bude rychlejší? Kron? Kron ano, dvojice obrancov aj s pomocou Haška ho len s námahou odstavila od puku, ale opět Robert Kron, Marek. Bokroš. To išlo nad bránu, ale Hašek radšej vysunul svoj semafor nad hlavu, aby pomohol svojej trochu dezorientovanej obrane v polovici 4. minúty 2. tretiny za stavu 2-0 v prospech Tesly Pardubice. Tu je ešte raz záver útočnej akcie domácich. Bokrošová strela končí v rukavici brankára Haška. Opäť Hašek po Kolníkovi. Musil. Sajdo. Cíger. Cíger v šanci Růžička. Sajdo. Růžičkovi nenechávají hostia toľko priestoru ako pred dvoma dňami a na jeho výkone to vidieť. Sajdo. Musil. Ďalšia chyba domácich v rozohrávke vo vlastnom obrannom pásme. Kolník, Růžička. Cíger nedostal prihrávku. Až teraz Růžička, ale Hašek zasiahol včas a dobre. Protiútok ťahá Musil. Cíger, Kolník, Růžička. Nie, nie. Tam nikoho nemal. A tak nasledovalo zakázané uvoľnenie Tesly v 5. minúte 2. tretiny, keď zverenci trénerov Vladimíra Martinca a Vladimíra Šťastného vedú nad Trenčínom 2-0. Suhrada a Lubina sa postavia na buli. Gregor. Valko. Brázda. Gregor. Suhrada. Střída. Lubina. Kopecký. Iroutek nešiel za tou prihrávkou. Bolo by to postavenie mimo hry. Takto je to zakázané uvoľnenie. A tak či tak sa hra vráti späť k brankárovi Dominikovi Haškovi. Pred chvíľou sme sa dívali na Jaroslava Valtra, na striedačke Dukly, jeho útočné formácie a najmä Ružičková dnes nevyvíjajú taký tlak, netvoria veľké nebezpečí, aspoň nie také, aby sa hráčom Tesly roztriasli kolená. Kopecký. Na ľade je Haščákov útok, ten, ktorý sme už spomínali a chválili za jeho aktivitu, ale pozor, ďalšia šanca, ktorú majú hostia a ešte nie je koniec. Jiroutek a Střída mali možnosť prekonať brankára Hartmana, ktorý mal veľké starosti. Nepodarilo sa im to. Hrubeš. Tesla okamžite strieda po vystrelení puku od modrej. Pardubice sú na lede s prvým útokom. Marek. Janecký. Bokroš. A hneď to vidieť, že je na lede kvalita v červených dresoch, pretože rozohrávka domáceho celku výrazne viazne. Šejba. Šejba stále. Presadil sa, má vynikajúci prienik, vie si udržať puk na hokejke. Obišiel jedného z trenčianských obrancov, stačil ešte vystreliť, pozrime sa na to znova.
Bokroš to bol. Ono to vyzerá ako, že prečo ho nezastaví, ale Jiřího Šejbu v týchto prienikoch nedokázali zastaviť ani výraznejšie hokejové osobnosti na poste obrancov ako Ernest Bokroš. Takže sa to dobre pre domácich skončilo a v 7. minúte je to stále 2-0 pre Teslu Pardubice. Tento stav je platný od druhej minúty, keď druhý gól Tesly pridal v tejto tretine Zdeněk Čech. Zakázané uvoľnenie Trenčína boli po ľavej ruke Eduarda Hartmana. Kovažíka Růžička. Janecký. A Hartmann opäť zasahoval po tvrdej Mečiarovej strele. Taktický zámer trénerov Trenčína je nasadzovať na prvý útok Tesly Růžičkovú formáciu až pri druhej polovici nasadenia Kovaříkovcov na hracej ploche. Zatiaľ sa efekt nedostavil. Konto brankára Haška stále čisté. Sajdo, to je obranca. Robert Bršanský, znovu Sajdo. Čech, Cíger. Jiří Látal. Dobre vykrývajú priestor hráči hostujúceho týmu. A Maria zámer domácich veľa razy pred modrou. Lišiacka strela, ktorú vyslal Evžen Musil. Znovu Musil, Cíger. Končí sa 8. minúta Růžička, 8. minúta druhej tretiny. Seidl. Evžen Musil. Růžička. Rozhľadal sa, komu prihrať nakoniec. Iba okolo mantinelu, ale tam Hrubeš kontroluje priestor. Martin střídá. Odvaha obrancov Tesly je obdivuhodná. Ťahajú útoky, ťahajú puky do útočného pásma, aby umožnili svojim spoluhráčom v útoku potom rozohrávku kombinačnú. Ludvík Kopecký. Brázda, Kapusta. Hranie vysokou hokejkou oboj strany. Napokon odpískali čiaroví rozhodcovia na začiatku 10. minúty postavenie mimo hry, ale rozhodca Lípa už predtým signalizoval hranie vysokou hokejkou, ale naozaj bolo obojstranné, tak neodpískalo. 2-0 vedie Tesla bezprostredne pred momentom, keď sa zápas bude prelínať do svojej druhej polovice. Otto Haščák. Muž, ktorý v záver ligovej súťaže hrá s nepríjemným zranením tváre. Ale na jeho výkone to nepoznať. Skôr naopak. Polovica stretnutia sa blíži. Marek, Kovařík, pri mantineli pochopiteľne to občas je tvrdšie ako v iných športoch, ale dôležité sú góly a tie padajú zatiaľ len do trenčianskej siete a tretí pridal obránca Stanislav Mečiar.
Pozrime se na to znova, tam Hůževnato bojoval o puk. Janecký, potom ho Kovařík získal za bránou, prihral zpět a tam v tom streleckom priestore, odkiaľ padají góly, bol úplně volný, ale pro všetkým, protože si tam dobře nabehol obránca Mečiar. Připomeňme si zápas spred dvoch dní, presne takto dal Mečiar prvý gól v poradí tretieho stretnutí. Pardubice vedú 3-0 na Trenčianskom ľade v štvrtom stretnutí a pri stave 2-1 na doterajšie zápasy to už v polovici tohoto súboja naznačuje, že Tesla šancu, ktorá sa jej núka, nepustí z rúk. Navyše začiatok druhej polovice stretnutia budú hrať Trenčania oslabení za nedovolenú hru kolenom. Sedí na trestnej lavici obranca Sekeráš. Záznam nám približuje túto akciu. Rozhodnutie Lípu bolo absolútne správne. Záznam to potvrdil. Takže presilovka Tesly za stavu 3-0. Vo vývoji zápasu, keď môžu hostia hrať svoju typickú kombinačnú hru, keď sa môžu pokúšať pokojne o brejky a strieľať na bránu, zatiaľ sa im to darí znamenite. Ciger. Už nestačilo Růžičkovi přihrát. Musil. Seidl. Janecký. Látal. Musil tam byl sám, Janecký. Seidl. Musil. Petr Vršanský. Cíger. Ne. Janecký. Petr Vršanský, Janecký, Musil. Končí 12. minuta druhé třetiny. Dukla Trenčín, Tesla Pardubice 0-3. Blíží se závěr přesilovky hostujícího mužstva. Přihrávka přes dvě, jak se říká v hokejové hantýrce. Za 8 sekund se vrátí Sekeráš na hrací plochu, ale troufám si říct, že těch 10 minut druhé třetiny bylo nejhorším herním projevem obou finalistů v dosavadním průběhu finálové série. Domácím, řekl bych, 75% hráčů buď chybějí fyzické síly, anebo vůle. To už si vyberte sami, ale rozhodně v předchozích zápasech bojovali s daleko větší vitalitou. S takovouto na Teslu nemají, to jim musí být jasné. Kapusta, Haščák, ještě Haščák, Jiroutek, střída. Haščák, Kron, Haščák, Kopecký, Lubina, Kopecký.
přikrytý kapustou, kotouč končí pod tělem brankáře Hartmana, který doposud inkasoval třikrát, zatímco jeho protějšek Hašek ani jednou. 14. minuta druhé třetiny, Dukla Tesla 0-3. Obecenstvo, které je dirigované světelnými novinami, které obsluhuje tajemník trenčínského oddílu Jaro Leifer, neutuchá povzbuzování mužstva, ale hráči zatím obecenstvu neodpověděli tím správným způsobem. A vymlouvat se jenom na to, že Lípa jim neuznal vedoucí gól, to by bylo příliš laciné. Šejba. Valko. Gregor, Šejba, Brázda, Gregor, Suhrada, Šejba, zakázané uvolnění. Odehráno 14 minut a 21 sekund, tam je ta část příznivců trenčínské Dukly, která velice slušně, a to je nutno ocenit, neustále povzbuzuje svůj kolektiv. Reaguje na ty světelné noviny. Trenčínští se dobře dívali na olympiádu v Calgary, kdy takto Kanaďané vlastně dirigovali obecenstvo a neustále provokovali diváky k tomu, aby Kanaďany povzbuzovali. Je to nápaditá forma, zatím rozhodně přináší úspěch i oblasti chování obecenstva. Ano, tady to máte. Myslím, že to je příklad politicko-výchovné práce v tom nejlepším slova smyslu. Usnesení nic nepomohou, je třeba realizovat v praxi. Seidl. Musil. Robert Vršanský. Seidl. Petr Vršanský. Sekeráš. Látal. Cíger má volný prostor. Hraje se dál. I po souboji Kolník, Musil, Cíger, Petr Vršanský, Musil, znovu Petr Vršanský, Jiroutek. A jen tak, že se pardubický centr nezapsal jako čtvrtý do listiny střelců tohoto zápasu. Látal, u něho Jiroutek, Sekeráš, Kapusta, Haščák, Kron, my také chceme hokej. Kopecký. O ten se musí ale především přičinit domácí, protože hosté hrají to, co potřebují a co jim stačí v tuto chvíli. Kapusta. Haščák. Kapusta. Kopecký. Jiroutek, Hrubeš, pardubičtí střídají, a hra se vrátí na rozhraní pardubického obraného pásma.
Uplynulo 7 sekund z 18. minuty druhé třetiny. Skóre naprosto jednoznačné pro pardubickou Teslu 3-0. Kovařík, Janecký. Suhrada. Nečiar. Janecký. Brázda. Nepřekonal svého bývalého spoluhráče Haška. Tam byl úplně volný mimochodek, ale Šejba srazil směr té přihrávky. Nebo srazil přihrávku, lépe řečeno. A vystihl její směr. Na domácí střídačce radost určitě není.